Premier Robert Fico z Číny odkazuje, že slovenská delegácia úspešne dosahuje svoje ciele napriek kritikom doma. Fico z Číny opozícii odkazuje nasledovné: Pekne vás pozdravujem už z polnočnej Číny. Slovenská vládna delegácia má za sebou predposledný náročný deň štátnej návštevy. Samozrejme, že ani dnes sme sa nemohli vyhnúť tekajúcim psíkom na Slovensku, ale ja vás ubezpečujem, že návštevu Číny profesionálne ukončíme podľa plánu a dosiahneme všetky plánované ciele. Mimovládnym organizáciám na Slovensku, ako je Inštitút pre ľudské práva, odkazujem, že o stave dodržiavania ľudských práv by sa mali zaujímať predovšetkým na Slovensku, kde počas vlád Matoviča, Hegera či Ódora dochádzalo k brutálnemu porušovaniu všetkých základných práv. A vtedy všetky mimovládky mlčali. A rovnako im pripomínam, že jedným zo základných pilierov suverénnej slovenskej zahraničnej politiky, orientovanej na všetky štyri svetové strany, ktorú moja vláda dôsledne presadzuje, je práve nezasahovanie do vnútorných záležitostí iných krajín a rešpektovanie formy vládnutia, ktorú si iné krajiny vybrali. Slovensko je posledné, ktoré by malo v tomto duchu rozdávať rozumy a moralizovať na úkor iných. Dnes sa rozčertil aj poslanec národnej rady za Sasku Juraj Krúpa, ktorému sa nepáči, že som mu vraj osobne pred cestou do Číny nevysvetlil, na čo slovenská vládna delegácia ide do Číny, a to s najväčšou podnikateľskou misiou, aká kedy sprevádzala slovenského ústavného činiteľa v zahraničí. Pán poslanec, jedným z dôležitých výsledkov tejto návštevy je rozhodnutie Číny zrušiť pre občanov slovenská víza na cestu do Číny nepresahujúcu 15 dní. Preto vám odporúčam, aby ste túto možnosť využili a Čínu navštívili, aby ste konečne pochopili, že Čínu ekonomicky nedobehneme ani vtedy, keď jej budeme utekať naproti. A potom, čo by ste videli na vlastné oči, by vám ústa zostali otvorené ešte aj dva týždne po návrate z tejto obrovskej krajiny, ktorá je dnes garantom stability nielen v regióne, ale aj na celom svete. Dnes sme okrem iných podujatí, ako bola napríklad prednáška pre vysokoškolákov na univerzite v Hefej, navštívili spoločnosť Goshen, ktorá má záujem postaviť na slovensku fabriku na výrobu batérií do elektrických vozidiel. Ide o jednu z najväčších investícií v histórii Slovenska. Objem 1,4 miliardy eur. 1300 nových pracovných miest, vlastný vývoj, spolupráca s najvýznamnejšími automobilkami, najmä s Volkswagenom, ktorý priamo vlastnícky vstúpil do Goušnu. Ak sa nestane nič nepredvídané, stavebné práce začnú v marci budúceho roku. Okolo tohto investičného zámeru je veľa šumu. Sú aj ľudia, ktorí ho chcú zmariť. Bolo preto správne, že pred pár dňami bola zorganizovaná návšteva desiatok ľudí zo Šurian a okolia, aby na vlastné oči videli, aká vysoko sofistikovaná výroba má prísť na Slovensko. Dnes som si s viacerými ministrami prešiel oddelenie výskumu a vývoja a samotnú výrobu, ktorá vyžaduje takú mieru čistoty a sterility, že máte skôr pocit, že sa pohybujete v špičkovej nemocnici a nie vo firme na výrobu batérií do elektrovozidiel. Samotní producenti aut v Európe uznávajú, že v elektromobilite Čína predbehla úniu o celú dekádu. Aj preto komisia prišla s nezmyselným návrhom na zavedenie dodatočných cieľ na dovoz čínskych elektromobilov do Európy, čo sme odmietli nielen my, ale aj Nemci či Španieli, teda krajiny, ktoré sú producentmi aut strednej triedy a luxusných aut vývoz ktorých do Číny sa môže zmariť. Ja osobne preto považujem túto investíciu za správnu pre Slovensko a užitočnú pre celú Európu. Zajtra nás čaká posledný deň, tentokrát v Šanghaji, kde sa so slovenskou podnikateľskou misiou zúčastním na otvorení čínskeho medzinárodného Import Expo veltrhu na základe pozvania predsedu vlády Číny. A otvoríme aj slovenský národný pavilón. Samé užitočné veci pre Slovensko. Takže pozdravujem štekajúcich psíkov na Slovensku a odkazujem im, že vládna karavána ide v Číne ďalej. Pekný večer z nočnej Číny. Kliknite na odber v 4 news a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.